Ja som Mišo. A ja som Robo a sme dvaja kamaráti, ktorí milujú hory. Milujeme ich natoľko, že sme sa po 40-ke vybrali do neznáma a rozhodli sa strápniť podcastom o turistike. Po horách beháme už 25 rokov. Spolu sme zažili rôzne vrcholy, vrcholčeky, vrcholnú únavu, vrcholovú horúčku. Ale aj vrchol drzosti, keď si mi zožral všetku expedičnú stravu. A preto sme tento podcast nazvali jednoducho To je vrchol. Či si skúsený horál a hľadáš inšpiráciu, kam vyraziť, alebo začiatočník, ktorý potrebuje poradiť s výstrojom či tréningom, alebo kaviarenský povalač, čo si rád vypočuje príbehy z najkrajších svetových hôr, tento podcast je tu pre teba. Kto vie, možno dnes aj vďaka nám objavíš ten ideálny vrchol pre seba. No a keď sa povie dobíjanie vrcholov, aj keď ja príliš nemám rád tento pojem, ja radšej hovorím, že volá kto zbiera vrcholy, tak väčšina ľudí si predstaví fakt nejaké veľké, pekné, majestátne kopce, hej, nejaký, neviem, Everest, alebo Elbrus, alebo nejaké ľadovce, kde sa človek musí trepať cez sneh, s mačkami, s cepinmi, s lanom. No a my sa dnes ale pozrieme tam, kde sa výšková choroba možno dostaví až po 3. wafli. Áno, tu skôr hrozí ako v týchto vrcholoch skôr prekysličenie organizmu alebo otrava kyslíkom. Otrava kyslíkom pri 3. wafli, čiže do Beneluxu. No a budeme sa šplhať nie na jeden vrchol, ale rovno na 3 vrcholy, ktoré by ste ale u nás možno takto v Karpatoch prehľadli aj pri rannom behu, že idete si ráno zabehať a ani by ste nemali pocit, že ste vybehli na nejaký vrchol, ale v Beneluxe je to tak. A ak to spravíte, tak rovno si môžete do zbierky zapísať, že ste sa vyštverali na 3 najvyššie vrcholy 3 krajín. Áno, a v podstate to bol aj taký možno, že prvý taký spúšťač tohoto taký prvý nápad, akože, ako sme sa tam vôbec dostali. No. Hej. No ale aby sme neodradili úplne našich poslucháčov, že ideme sa baviť o nejakej iba kuriozitke a budeme si z toho robiť srandu, tak robíme ten podcast hlavne z dôvodu, že Robo teda bol nedávno čerstvo v Beneluxe a objavil v Luxembursku, hlavne špeciálne v Luxembursku, veľmi pekné a turistické naozaj, že atraktívne miesta, ktoré sa naozaj oplatí a spadajú do kategórie nášho podcastu, čiže rozprávame sa o peknej turistike v krásnej prírode. Áno, je to taká lesná, roklinová, tiesňanová turistika, ale naozaj, že príjemná aj pre rodiny s deťmi. No a teda, Robo, poďme na to, že čo bol ten spúšťač, že sa chcel pozrieť do Beneluxu? No tak ja už tak dlhodobo, že ako chodíme s deťmi, s rodinou niekde aj po Slovensku, po Európe, tak zbierame si také tie aj k tomu ako najvyššie vrcholy, povedzme, Európy. Už ich máme zopár, hej, či už to je Snežka, Kekeš a podobne. Ja iba prezradím, že ty si mi ukazoval ten tvoj Excel. Ty máš normálne Excel, kde má každý člen rodiny zapísané, koľko vrcholov nazbiera v Európe. Oni o tom nevedia, neprezrádzaj a ja im tú štatistiku držím, hej, že aby som vedel, že ktoré dátumy, kde kto bol. Vedia tie deti byť nejaké také súťaživé, takže chcú vedieť, že kde sa nachádzajú, ale toto si nemal prezrádzať, lebo... Ale teba teší, že si na tom prvom mieste. Áno, zatiaľ som, ale vieš, no ja už som, keď to prežijem, tak na sklonku života, takže majú výrazne viac času, aby to dali. Nie, ale toto preháňam. Takže áno, držím si takú štatistiku, hej, ja mám tuším 16 v Európe, decka sú okolo 9-10 povedzme, no ale už aj s týmito tromi. Teda, hej, a tieto sú výrazne, že vedia tieto čísla vybustovať veľmi rýchlo. No, takže áno, chodíme na najvyššie vrcholy a toto bol taký prvý spúšťač, že v podstate sú to veľmi ľahké vrcholy, k tomu sa dostaneme. Naozaj, ako hovorí, že sú takmer prehliadnutelné, hej, pri tej ceste a o tom, že pozor, tuto už máš zastať, lebo tuto už je ten najvyšší vrchol. Tie výškové metre sa naberajú pomaly. A jednak sú aj veľmi blízko seba, že asi v Európe nie je nič tak blízke. Ja som inak pozeral pri tejto téme, že sú ešte 3 nižšie vrcholy takto, že vedľa seba kúsok, hej, a to je v Pobaltí, že Estónsko, Lotyšsko a Litva, tak tie sú ešte nižšie. Tie ťa ešte len čakajú teda? Tie ešte čakajú, ale tie nás lakajú naozaj ešte o to menej, lebo je to tak, že už musíš ísť pomaly dole kopcom, aby si sa dostal na najvyšší bod. Ale možno aj tam ťa volačo prekvapí, ako teraz v Luxembursku, nie? Áno, to Luxembursko veľmi príjemne prekvapilo, k tomu sa dostaneme. Hej, či už to bolo tým mestom, či už to bolo peknými tými roklinami. Takže napokon to bol veľmi pekný ako turistický zážitok. Hej, Robo, a my tu vlastne, keď sme sa bavili dneska o tejto téme, si pripomenul, že presne pred rokom
sme vydávali našu prvú časť v podcaste, kde sme sa bavili takisto o 3 vrcholoch najvyšších, konkrétne 3 najvyšších vrcholov Veľkej Británie. Áno, tej nazvime to pevninovej časti Veľkej Británie. Hej, čiže Tripix Challenge to bola naša prvá časť a tá bola akože horsky celkom výživná a tam sme teda došli zničení. To už není pre každého, poviem tak, že to sa musíš na to natrénovať, áno. A teraz teda máme ďalší Tripix. Je to challenge? A to je skôr taký un-challenge, hej, čiže je to presný opak, že toto, keď to preženiem a nechcem sa dotknúť teda znevýhodnených, ale naozaj, že to môže aj na vozíčku spraviť, lebo sa tam dostaneš po ceste. A zároveň veľmi rýchlo ideme si povedať nejaké fun facts alebo základné fakty. Tak mňa zaujalo veľmi, že ty môžeš, keď si zbieraš nejaké vrcholy, alebo proste iba máš rád nejaké také kuriozity aj vo svojom živote, že ty dokážeš na 3 najvyššie vrcholy 3 krajín teoreticky vystúpiť v priebehu 2 hodín. Toto je áno, toto je ten prípad. Tuto si v podstate, a to hovoríme možno aj hodina 40, a to hovoríme bez porušenia dopravných predpisov. Viem si predstaviť, že keby to bolo, že máš čisté cesty a teda môžeš ísť ako rýchlosťou chceš, tak aj možno aj do hodiny. Hej, to zvládneš. Dobre, no kým začneme teda o tvojich skúsenostiach a tvojom príbehu v Beneluxe, turistickom, tak si povedzme nejaké zaujímavosti o týchto 3 krajinách a o prírode, o prírodných nejakých vrcholoch. Tak prvá zaujímavosť, ktorú som našiel, je, že najvyšší bod Holandska nie je vôbec v Európe, že ty si teda bol na tom európskom. Áno, tým, že my si zbierame, že európske najvyššie vrcholy, tak európske sa ráta tento Valsenberg. Valsenberg, ktorý má teda, že 322 metrov. 21, no, záleží asi od porybu vetra. Hej, od dažďa a podobných vecí. Áno. Ale najvyšším bodom Holandska je Mount Scenery, ktorý sa nachádza v Karibiku, konkrétne na holandských Antilách, a ten má skoro 900 metrov, 887. Áno, ale ten akože už teda geograficky patrí do Ameriky, takže v Európe je to tento Valserberg. Hej, druhá vec, ktorá ma zaujala, je, že v Luxembursku najvyšší bod menili 2-krát. Že dlhé roky sa za najvyšší bod považoval vrch Burgplatz, ktorý má 559 metrov, ale potom nejaké nové merania ukázali, že nedaleký Kneif je o meter vyšší, čiže ten má 560 metrov, ale paradoxne na Burgplatzi už medzi tým stihli postaviť nejakú rozhľadňu, pamätník a nejaké cedule a že vlastne to sprístupnili turistom, a Kneif, ktorý je teda o meter vyšší, je iba taký nejaký lesný hrb. Áno, nie je nič. Ja už keby som tam postavil všetky tie monumenty a rozhľadne, tak možno by som tam navozil tie 2 metre zeminy, aby to vyzeralo teda, že naozaj je má 561, aby prekonal toho Kneifa. No ale to mi príde praktickejšie. Sú korektní a držia ako férovosť voči týmto vrcholom a neznevýhodňujú jeden len kvôli tomu, že tam postavili niečo. No vidíš, a toto napríklad Belgičanom nevadilo, že Luxemburčania sú korektní a tú prírodu nechajú tak, ako je. A keď teda postavia ten pamätník na tom druhom najvyššom, tak Belgičania si to trošku upravili a tí teda najvyšší vrch Belgicka, ktorý sa volá Signal de Botrange, oficiálne má 694 metrov, ale oni si to chceli zaokrúhliť, tak tam navozili pyramídu 6 metrovú, aby to zaokrúhlili na 700 metrov. Áno, to je pravda, je tam presne taká štruktúra kamenná a po tých schodíkoch sa dá výjsť teda do výšky 700 metrov, hej, keď na niektorých niekto zbiera 8 tisícovky, tak Belgičania môžu zbierať 700, hej, akože majú aspoň jednu 700 u seba, ale len s takýmto čítom 6-metrovým. No a posledný fakt, ktorý ma zaujal, že najvyšší bod Holandska, tu sme už pri Holandsku, Valsenberg, je tiež miestom, kde sa stretávajú až 3 štáty hore. Je to tak? Je to trojmedzie, presne, a teda tam je Belgicko, Holandsko a Nemecko. Hej, že aj to tam dosť rezonovalo, však k tomu sa dostaneme, ale bola to veľmi silná téma. My sme tam boli 9. mája, čiže boli tam také, oni majú Dni Európy, neoslavujú víťazstvo nad fašizmom, ale teda Dni Európy. A naozaj tam bola pekná akcia, boli tam stánky, bolo tam občerstvenie, boli tam rôzne edukačné aktivity, hej, aj pre deti. Čiže toto bolo, asi by som bola z tých 3 vrcholov najzaujímavejší práve týmto, že tam je to trojmedzie a ľudia z 3 krajín sa tam stretávali a naozaj tam bola taká družná atmosféra. Takže oslavovali vlastne nejakú Európsku úniu, dá sa povedať. Áno, Európsku úniu a teda to, že sú v nejakom spoločnosti, že chcú spolu byť a že bolo také družné, no tak dá sa oslavovať aj na Červenom námestí, dá sa oslavovať aj Dni Európy aj takto ako družne niekde inde. Tak my sme boli našťastie v tejto časti západnej. No a keďže, Robo, o tebe vieme, že ty si plánovač, tak sa ťa opýtam rovno otázku, že keď si chceš tieto 3 najvyššie vrcholy Beneluxu dať, že čo je také najefektívnejšie, najrýchlejšie, najvýhodnejšie, že kde začať alebo ako to naplánovať? No pokiaľ by niekto mal ten úmysel, že chcem to stihnúť čo najkratšom čase, čiže napríklad hodina a pol alebo 2,
tak podľa mňa najlepšie je začať zo severu na juh, ako sme išli aj my. Čiže prvý ten holandský, potom belgický, hej, a nakoniec skončiť v Luxemburgu. To je naozaj, že... A je to potom otázka, že ako veľmi sa chce prechádzať. Ja som svojim deťom nedal ten benefit, že teda len tam ideme autom, prejdeme sa tých 50 metrov, lebo naozaj takto je na tých vrcholoch. Že... Na všetky tri sa dá ísť takto? Ako Walserberg si vyslovene dostaneš na vrchol autom. Dobre. Tam sú parkoviska na vrchole, v podstate také plato, hej, takže tam je tam rozhľadňa, na ktorú si môžeš potom výjsť, ale to je vyslovene, že sa autom. Na tie ďalšie dva máš cestu zhruba 50 až 100 metrov od vrcholu. Čiže tam vieš zaparkovať pomaly na blikačky, hej, na hulváta a vieš tam vybehnúť hore-dole a ísť ďalej. Jak keď sa vycíkaš v lese, že odbehneš si z auta, necháš. Tak, zhruba. Hej, akože dá sa tam odbočiť, sú tam také ako polné cestičky, čiže dá sa odbočiť, aby si naozaj poviem to, na hlavnej ceste nestál ako úplne na hulváta. Ale ja teda som to deťom neulahčil, ja som si povedal, že zaparkujeme nižšie a aspoň kilometr sa na ten vrch prejdeme, nech to má taký ako výstupový trošku nádych. No nech si nezvykajú, že tie všetky vrcholy budú takéto ľahké. Áno, lebo presne tak, na toto si zvyknú a potom už budú, vieš, no. Vyžadovať. Áno, že teda donezdáš až na vrchol, no tak to teda nie. Takže my sme zaparkovali trochu nižšie na parkoviskách a išli si tam kilometr 2, hej. Dobre, tak poďme veľmi skrátke po jednotlivých týchto najvyšších vrcholoch, aby sme sa potom mohli dostať k tej hlavnej časti, čo bude tá turistika v Luxembursku. Čiže Holandskom si začínal. Áno, to je ten Walserberg, 320 metrov, hej, 321 tuším. Je to tak som si tak pozeral, že koľko má tak asi povodie váhu v okolí Považskej Bystrice, že v akej výške, tak to je tak zhruba 300 metrov. Pre našinca, aby ste vedeli, že teda toto je tá výška, že kde je váh okolo Púchova Žiliny, hej, tak to okolo 300 metrov. Takže naozaj, že je to také veľmi jednoduché, tam sa dostaneš autom, zaparkuješ, ale tento vrchol bol pre mňa najzaujímavejší. Jednak, ak sme spomínali tým trojmedzím, hej, tým, že tam bola tá akcia, také príjemná atmosféra, že z troch krajín tam ľudia prichádzali zo všetkých smerov. A akurát si bol v deň, keď tam bol teda takýto event. Áno, oni dokonca tuším Luxemburčania aj majú priamo, že sviatok, že Deň Európy 9. mája, takže bol tam taký event, hej, asi celovíkendový. No a to tam asi musia mať dobre aj porešené logisticky, že dá sa kde zaparkovať, že tam nebudú nejaké davy, čakačky. Nie, tam sú, ja neviem, typujem, že tam možno, že 2000 aut zaparkuje. Tak v ploché krajine ľahko robíš parkoviska. Áno, nejaké zásahy, nejaké modelácie terénu neboli potrebné, že je to v podstate rovina. Ale je tam, okrem tohoto, že faktu, že tam je trojmedzie, je tam veľmi pekný labyrint pre deti, čiže je to naozaj také, aj keď tam chcete ísť s malými deťmi od 3 do 15 rokov, tak sa zabavíte v labyrinte. Pod čím myslíš labyrint? Nejaký z kríkov? Alebo... Taký presne taký kríkový a ja som tam nachodil 3 kilometre, musíš sa dostať do stredu, kde máš takú rozhľadňu a tam je taký pekný príbeh, to je to tretie zaujímavé o tomto vrchole, že musíš proste sa tam prepracovať. No a my sme to nedokázali, poviem to otvorene, tak decka samozrejme už boli frustrované, tak našli nejaký takú akože podvodnú cestu, takže najmenší sa prepchal cez také dvere. Prestrihal kríky. Prestrihali sme im to tam, aby sme to uľahčili, že to takto nie. No a potom sa dostal to rozhľadňu a ostatných nás navigoval, že ako máme prejsť, aby sme sa dostali do toho stredu. To sa mi páči, to je také milé holandské, že aby stiažili tento najvyšší vrchol, tak tam aspoň postavia takýto labyrint, že to nemáš také ľahké. Podľa ten labyrint je až nevyriešiteľný, že musíš použiť nejaký takýto cheat, hej, podvod. Takže nachodíš tam ako kilometre v tom labyrinte. No a v strede máš teda rozhľadňu, na ktorú keď vidieš, tak tým, že je tá krajina plocha, tak asi aj máš nejaký výhľad. Akože takto, no to je také plató vrcholové, tých 320 metrov, hej, že už celé Holandsko až k moru je samozrejme nižšie, takže trošičku vidíš, ale na tej malej, to je taká malinká rozhľadňa, ty vlastne tam by si videl ten labyrint, ako vyzerá. Potom tá veľká rozhľadňa je ešte ako ďalej, to je väčšia na vrchole. No ale v tomto labyrinte jednak vidíš v tejto rozhľadni v centre labyrintu vidíš ten labyrint ako taký, ale zároveň tam je veľmi pekný príbeh, to som vôbec netušil a to je taký tretí fakt a je to, že tam bol dlho od roku 1816, tam bol samostatný štát. Hej, že oni sa, Nemci, to bolo tuším Prusko, sa hašterilo s Holandianmi, ktorí sa práve nejako delili od Španielov o toto územie, lebo bolo bohaté na zinok. A nevedeli sa dohodnúť, komu bude patriť. Tak nakoniec sa dohodli, že tam vytvorili štát neutrálny Moresnet, hej, neviem, jak sa to vyslovuje, ale neutrálny Moresnet. A tento štát existoval viac ako 100 rokov
a je to taký trojuholník, ja neviem, zo pár kilometrov štvorcových, že fakt úplne mini PD štát, hej, žilo tam, ja neviem, 200 baníkov a oni takto obchodovali s nimi, aby to bolo neutrálne. Aj tí Nemci, aj tí Holanďania, lebo sa nevedeli dohodnúť, čo. Takže na isté obdobie v histórii Holandska dokonca prišlo svoj najvyšší vrchol. Áno, presne tak, že Holandsko toto, hej, no ono, je to tak stále ešte na hranici. No ale potom tento štát sa niekedy po Versailles, po prvej svetovej vojne bol pridelený Belgicku. Asi preto, že sa nevedeli dohodnúť. No, ale samozrejme, to klasický príbeh takýchto štátov, že začal to baníctvom, pokračovalo to hazardom a pašovaním alkoholu, hej, a až to skončilo, a toto je zaujímavé, že až to skončilo takým projektom, že v 1908 sa začalo tam pohrávať s myšlienkou, že by to bol prvý štát, kde bude úradným jazykom Esperanto, a že tam bola takáto utopistická komunitka, ktorá chcela ako Esperanto ako rozšíriť do zvyšku Európy. Až toto bol ten začiatok. No, vydržalo im to 12 rokov, lebo štát bol pridelený potom Belgicku. Hej. Dobrá, keďže sme podcast o turistike v prírode, tak z prírodného hľadiska tento Valsenberg nie je asi veľmi zaujímavý. Ja, to tak akože pekný lesík, ale ako ničím výnimočné. Hoci kde na Záhorí, kde si vybehneš u nás, tak vidíš v podstate to isté. Podobné. Že? Áno. Ale je to také upravené, no táto atmosféra bola najkrajšia. No a toto bol pre nás ten najväčší highlight z týchto troch. OK, tak poďme teraz na tie ďalšie. Áno, tie ďalšie to už je vyslovene, že prídeš autom, odvezeš sa na parkovisko a teda v závislosti ako ďaleko chceš kráčať, tak si zvolíš turistiku po lese. Dobre, tak po Holandsku bol aký tvoj druhý vrch? Ten druhý po Holandsku bol Belgicko, hej, čiže, jak si hovoril, Signal de Botrange, ten má tých 694, tam sme zaparkovali kúsok nižšie, kilometra pol hore, presne ako si hovoril, tú pyramídku sme si vyšli, takže boli sme v 700 metroch, hej, počas tohto víkendu to bol najvyšší náš bod. Tá pyramídka, to sú nejaké kamene navozené, alebo? Ale vyslovene, ako už je to stavba, že nie je to len, že teda nahádzané kamene a nemá to ani také horský, ale máš tam pekne schodíky a máš to vyslovene takú aztéckú pyramídu. Aha, takého typu. Takého typu, hej, že vybudovanú. No ale za mňa, keďže ja viem, že ten Signal de Botrange a Belgicko je už hornatá krajina, však Ardeny, nie? Ardeny sú známe lesy. Áno. Kadeľa teda prebiehali tie nemecké ofenzívy prekvapivé cez husté lesy pekné, dvakrát. Čiže je to už asi trošku lesnejšie a hornatejšie ako to Holandsko. Tak určite Belgicko v tohto, áno. My sme ho len prechádzali naozaj kúskom, ale to bolo vidno, že to Belgicko má o mnoho viac tých hôr alebo lesov, pahorkatín, hej, to nazvem, ako tí Holanďania. A to isté platia v Luxembursku. Za mňa, ale keby som, potom ten ďalší bol Kneif, hej, čiže v Luxembursku, ale toto Luxembursko mne pripadalo ani nie, že tam boli že zvlnený terén, ale ako keby to bolo také veľké plato, ktoré skôr malo také údolia alebo vytesané ako keby rokliny riekami. Takže skôr menej vrchov, ale také, že údolí. Ja vám sa chcel ešte pristaviť pri tom Signal de Botrange v Belgicku, že keďže sú to Ardeny, tak myslím, že človek, ktorý by chcel ísť turistikovať nejak ďalej a objavovať Belgicko, tak asi sa oplatí aj potúleť sa po tých lesoch v okolí, či? Podľa mňa áno, kto má rád takúto lesnú turistiku a takú, ako nie, že vysokohorskú, ale teda takúto, že mierne zvlnenú, tak toto môže byť pekný, ale nemám to ako ja odskúšané, odšlapané. Hej. Dobre, tak poďme teraz na ten Kneif, ktorý bol tvoj posledný, alebo Burgplatz, máme tam teda dva. Áno, ale teda Kneif je aktuálne, takže to mám načítané, takže teraz berem Kneif a na ten sme išli, takže presne parkovisko kilometr, pod tým zhodil som také kolečko a tam sme išli po poliach, samozrejme boli sme tam jediní, ako široko ďaleko, nikoho to nezaujíma. Nikto nechodí na najvyšší vrch Luxemburska, fakt? Áno, hoci má úžasných 560 metrov. A tam ste boli teraz sami? Úplne sami, hej. A v podstate aj na Botranži, v tom Belgicku, tam bolo zo pár ľudí, tam bolo možno 80 ľudí, sú tam nejaké reštiky okolo, hej, čiže tam preto tak akože viac nosí, ale ten Kneif bol taký ako úplne, by som to nazval, že nezaujímavý. Má tam takú peknú blajočku, má tam nejaké také náučné chodníčky, že sa niečo aj dozvieš, ale v podstate tam ako nejako nepokraje tvoja duša, hej, že by si niečo krásne videl. No. Hej. Sú to polia. Polia a trošku lesov. Dobre, no a teraz poďme od tohto, ako to povedať, že zapichovania vlajočiek do nezaživných kopčekov volakde v lesoch na tú naozaj, že peknú horskú alebo lesnú turistiku. Áno. Čo je to viac, horská alebo lesná pre teba? Podľa mňa lesná a taká roklinová, hej. Tiesňavová. A povedzme si teda viac o tých možnostiach trekovania v Luxembursku. Čo ťa prekvapilo?
No tak v Luxembursku tam je ako tých možností je predsa len viacej, ale také možno najvyhľadávanejšie a najznámejšie sú tzv. Že Mullertal Trails a tých je 3 takých väčších, takých tých známejších. Mullertal, to mi príde ako nejaké mlinárske alebo niečo. Môže byť. No toto je zaujímavé, že tá Luxembursko naozaj má taký mix nemčiny, hej, trošku akoby francúzštiny a potom tej luxemburčiny, hej, že to je taký, všetko má 3-4 názvy. Takže sú to 3 trekové okruhy? Áno, toto sú 3, Mullertal Trail sú 3 okruhy, plus tam sú ešte také 4 také ABCD, také malinké, že 10 až 20 kilometrové, povedzme, ale tieto hlavné 3 sú okolo tých 36-38 kilometrov. Takže 3 pekné okruhy, kde je nejaká značka a značená cesta, áno, ktoré teraz začínajú a končia v rovnakom bode. Áno, okay. Toto sú vyslovene kolečka, hej. Oni 2 z nich prechádzajú mestom Echternach, čo my sme mali ako východiskový bod, hej, že myslím, že 2 a 3, ale potom zase opačne 2 z nich, a preto sa volajú podľa Mullertalu, začínajú v Mullertáli. Čiže je to také okolie, je to taký región Mullertal, ale my sme teraz volili, že pozrieme si hlavne tú 2 a nešli sme ju celú, lebo 38 km zase s deťmi úplne nedám. Keby som mal teba, tak možno si dáme challenge a prejdeme si celých 38 km. Ale... Všetky 3, nie? A za jeden deň. No, tak to už... To asi ne, 120-ka. To iba taká, no nie, to iba, áno, taká 120-ka, taká trnavská stovka. No. Takže dali sme si tu Echternachsku. Luxemburská 120-ka, máme challenge na ďalší rok? Áno, že dať všetky 3 akože za sebou hneď, aj keď neviem, či by sme tam našli prepojenie, že asi by tam bol nutný presun autom. Medzi tou 3 asi, že 2 sú vedľa seba, ale možno by sa to dalo to aj úplne že zlúpovať tak, aby si mal ako jeden dlhý. Dobre, už vidím, že to plánuješ, ale poďme teda naspäť, že toho si nechajme po podcaste. Takže sú to 3 okruhy, volá sa, že Mullertal 1, 2, 3. Áno, Mullertal Trail. Ty z nich si prešiel 2 asi že 14 km. Na 2. Áno, okay. Na 2, hej. Takže tej sa viem najviac vyjadriť. Aj 3 sme videli kúsoček, tam sme prešli si k takým vodopádom, poviem, ale tú 2 primárne. No a obidve, ešte všetky 3 majú zhruba tých 36-38 km a všetky 3 majú z okolností okolo 400 metrov prevýšenia. Čiže naozaj, nie je to veľmi hornaté. Nie, je to rovinka, kde občas ako spadneš dole ku rieke, ideš popri riečke, potom nás trošku vyjdeš hore, ale v podstate je to naozaj taký rovinový trek, že je to skôr na Nordic walking. Aha. A ty si vlastne teda aj hovoril, že to Luxembursko je také skôr, že plato, tak mi to kde prišlo. Sa potom zarezávajú tie rieky do takých kaňonov, do takých roklín, kde môžeš schádzať. Áno, tak? Tie sú krásne, tieto tiesňavy roklín, naozaj to prirovnávam trošku možno s prehnaním k nášmu slovenskému raju, nie je to až také ako krásne, alebo k týmto Janošikovým dieram, alebo našim tiesňam, dá sa to ako, že áno, haluzické možno, alebo iným, hej, že dá sa to prirovnať takým našim. Ale je fakt, že sú dlhé, lebo hovorím to plato a tie rieky tam sú zarezané, hej, vždycky do toho. Na príroda je tam akého charakteru, že lesy, alebo je tam veľa vody a... Áno, lesy, je to také presne, ako hovoríš, obidve. Aj lesy, aj teda veľa vody, čiže také vlhké. Zmiešané? Zmiešané. Ja mám pocit, že viac akože dominovali listnaté. Že tých hličnanov sme tam moc nevideli. Teraz to nemám pred sebou, ale mám pocit, že skôr listnaté lesy. Hej. No a čo sa týka infraštruktúry, že cestičky upravené alebo dobre je to značené? Perfektne. Hej. Všade máš nám také veľké M-ko. Myslím si, že mám pocit, že na červenom podklade biele M-ko alebo opačne, hej, ale mám pocit, že sú aj inak farebne značené tieto, hej, ale máš to dobre značené cestičky upravené, ako je to, že luxus turistika, taká glampingová turistika. Super, a ak po ceste, napriek tomu, že teda nie sú to úplne dlhé treky a na druhej strane tých 40 km tiež vie potrápiť, pre priemerného človeka? Je to jednodenný? Pre priemerného je to aj na 2 dní pomaly, hej, že naozaj to rozdeje na 2. No a vieš tam po ceste volá kde prespať? Sú tam nejaké miesta, kde sa môže zložiť? Určite tam je tam viac takých dediniek, lebo to Luxembursko ako také má, neviem teraz, plus minus 600 000 ľudí, hej, väčšina, viac ako polovica je v hlavnom meste, ale potom máš roztrúsené po tej krajinke, ktorá je, keď si to chceme tak predstaviť, možno od Bratislavy do Piešťan, hej, tak tá vzdialenosť medzi tým severom a juhom, plus minus. Takže nejakých tých 80 kilometrov asi. Možno aj, áno, a možno trošku viac, možno 100 do Trenčína, hej, povedzme. A naozaj tých dediniek tam je akože hodne, čiže podľa mňa ubytovanie by si tam ako našiel. Že toto by nemal byť problém. Ako kempingové nejaké som nevidel, asi to tam nie je až tak potrebné, že to pomaly vieš prespať aj pod čírákom, keby si potreboval. Hej, no necelkom pomohlo, keď sme sa pripravovali na ten podcast, keď si mi rozprával, že
že aby som si to vedel predstaviť ako chalan zo západného Slovenska, že ten Luxemburg ako mesto, že by bola ako povedzme Bratislava, áno. A že odtiaľ si robím nejaké výlety do prírody, dajme tomu, že do Pezinka. Áno, to je ten Echternach, áno, povedzme, alebo do Trnavy ešte, keď je trošku ďalej chceme ísť. No, a že to mesto je teda na juhu, ale ak by som chcel ísť na ten najvyšší vrch, čo je Knajf, tak ten je najviac na severe a ten je vo vzdialenosti tých Piešťan alebo Trenčína. Hej, tam niekde. Takže to všetko sú to výlety, ktoré sa dajú autom v pohode zvládnuť v priebehu jedného dňa. Áno, to je naozaj, že je to také veľmi, veľmi blízko, hej, a je to pekné. No. Takže my sme z tej, ja by som trošku k tej, možno tej Mullertal Trail, ak môžem, tá by bola pre takých vhodná, pre takých milovníkov, keď chcú vidieť aj nejakú históriu a nejaké staré zrúcaniny hrady. Tam sú minimálne 2, ak nie viac, po tej ceste, a to je ten Beaufort, ktorý sme navštívili. Beaufort hrad, pekná zrúcanina s históriou, a potom tam je ešte aj La Rochette. Takže pre milovníkov tohoto by som určite odporučil Mullertal 3, a na nej sú aj také veľmi fotografované, veľmi známe, že Schiessen-Tumpel sa volajú tie vodopády. Schiessen-Tumpel. Vodopády, také malinké, nie je to, že obrovské, ale cez nich, čo získal tú popularitu, ide taký známy most kamenný, ktorý je do toho oblúka, do takého, hej, tvarovaný. A ten s tým vodopádmi vytvára veľmi že pekný ako záber. Takže lovci pekných fotografií môžu práve za týmto cieliť. Bolo ich tam veľa? Že takých selfiečkové tam to bolo plné. Instagramery, áno? Áno, okay. Že kým iné úseky, hej, tých Mullertalu sme nemali veľa akože spoločnosti, tak toto bolo plné, lebo na nešťastie pre ne, alebo pre ľudí, ktorí vyhľadávali samotu, tak sú aj blízko cesty. Čiže to v podstate ty vieš naozaj odparkovať auto, prejsť sa ani na kilometr, čo sme mimochodom túto spravili aj my, hej, lebo my sme už mali po tej Mullertal 2. Takže dá sa tam prejsť, odfotiť v podstate, a tam už čakáš na to, že keď sa to vyprázdni. Takže, ale toto je zrovna úsek, ktorý je aj, sa stretávajú tie dve, Mullertal 2 a Mullertal 3. Čiže aj z obidvoch dokážeš vidieť tieto vodopády. Takže a vieš tým pádom aj prejsť z jedného kruhu na druhý, aby si chcel. Tá 2 a 3 sú takto prepojené, čiže tam sa to dá zlupovať. Neviem, ale asi tá jednotka potom je tiež spojená od toho mesta Mullertal, ale mám to teraz pred sebou. Okrem týchto vodopádov na týchto 2 trekoch alebo 2 okruhoch, ktoré si teda videl osobne, čo teba, alebo opýtam sa, že nie iba teba, ale možno aj tvoje deti, pozitívne prekvapilo, že čo bol taký highlight pre teba alebo pre rodinu? No, áno, asi poviem za seba, hej, že naozaj, že hĺbka tých tiesňav, ja som to nečakal, ja som myslel, že to také kopčeky a že prejdeme sa ako keby v Karpatoch, hej, túto na Vysokú, alebo hej, na Zárubinč, také, alebo Záruby sú už moc možno. Ale prekvapilo ma to, že to bolo presne opačne, že naozaj ideš po takej rovinke, také, hej, veľmi málo zvlnenej, a že ako padáš dole a že tie veľké, myslím si, že pieskovcové to boli, hej, tie formácie, že niektoré tie skaly mali 50, hej, možno 80 metrov, že to bolo krásne, a tie jaskyne, že tam jaskyne dokonca. Napríklad na tej Mullertal 2, čo už teda sa môžeme k tomuto dostať, tak tam to bolo tak vidieť, že prvú časť sme išli popri rieke Sur, prišli sme, to bola taká tá nudnejšia časť, ale na schvál som dal tú nudnejšiu prvú, a prišli sme k takým, že sa to volá, že Holley Caves, alebo Hueli po luxembursky. Mali také zvláštne názvy, a to práve si mal také formácie jaskýň, možno viacerých tam bol, cez ktoré dokonca prechádzaš, ale bolo tam také divadielko pekné, že viem si predstaviť, že v tých letných dňoch. Čo znamená divadielko? Že nejaký amfiteáter? Áno, amfiteáter pekne prírodný. Okolo. Áno, už tam boli lavičky dorobené, hej, ale to divadlo sa odohrávalo v jaskyni. Hej, že mal si to pekne, to také veľké ako to pódium, hej, bolo v podstate zarezané vo vnútri v jaskyni, a tým pádom oni sú aj krytí aj pred poveternostnými podmienkami, hej, možno to má nejakú akustiku takú špeciálnu, neviem. Neskúšal si kričať? Nie. A nebolo tam veľa ľudí, mohli sme, ale nejak som to extra nesilil. Hej, takže tam veľa, prekvapili máte jaskyne a to, že ako prechádzaš cez ne, cez tie potôčiky a naozaj vysoké pieskovce. Hej, Takže toto bol taký najväčší highlight. Aj v podstate ďalej, ak sme išli od tých Holley Caves, hej, alebo jaskyň, Holley jaskyň, tak sme sa dostali v podstate až do takej, že vlčej, neviem teraz, jak to volá, že vlčia roklina, tuším, Wolfs niečo, hej, tak tam to bolo, že veľký zráz, a tam to pripomínalo veľmi mne napríklad Český raj a práve také tie besedické skály, že to mal taký rozprávkový nádych. Ja by som vyslovene, že kebyže mám malé deti ešte, tak ako moje už majú 10+, 10-15,
A tak ja by som ako malé deti tam už 4-ročné, 5-ročné ako bral, lebo tam to pôsobí naozaj tak rozprávkovo. No ešte tak celkovo, keď môžem k tým Mullertal Trails, oni sú aj prirovnávané, tak ich volajú, že malé Švajčiarsko a fakt mi to pripomínalo aj tým takým prostredím, mne osobne České Švýcarsko síce. Oblasť Česku známa? Áno, také a to bolo presne na tú Gabrielinu stezku v Českom Švýcarsku, hej, že tými veľkými pieskovcovými útvarmi a tom ako, no už teraz tam ten lesík neviem ako vyzerá po tom požiari pred pár rokmi, ale naozaj to pripomínalo také trošku Švýcarsko, hej? Aj keď iba české mne, ale volajú to malé Švajčiarsko. Hej. Dobre, Robo, no a keď už sa človek trepe takto, že na turistiku do Beneluxu, čo je také, že nie každý ide s cieľom do Beneluxu turistikovať, väčšinou sú to tie mestské zájazdy. Napriek tomu, že hovorím o tej prírode, keď už si v Luxembursku, tak asi by bolo škoda sa nepozrieť aj do hlavného mesta Luxemburgu. No. Mňa toto bolo jeden z najväčších prekvapení. Hej, okrem tej prírody, čo ma naozaj prekvapila, tak aj toto, že to mesto pre mňa bolo, ja som ho tak postupne zaradzoval, ale ja si držím taký svoj rebríček 5 najkrajších miest, čo som videl. Všetci to robíme. Áno, 5 najkrajších miest a začali sme tú prechádzku už niekedy cez ten víkend, sme boli na 4 dní v celkovo v Luxembursku. Tak sme tam začali tú prechádzku a postupne hovorím deckám, že ty kokos, toto už je v to prvej peťke, akože po prvých pár minútach, hej. Aha, postupne taký silný dojem prvý. Áno, potom sa dostalo, že hovorím, že v top 4, potom že v top 3 a naozaj, že dneska to mám, že v top 3 neviem sa rozhodnúť, ktoré by bolo najkrajšie. Takže zatiaľ top 3 európskych miest? Všeobecne na svete. Wow. Čo som ja videl, fakt, že krásne mesto, veľmi uhladené, s príjemnou atmosférou a hlavne pre mňa takého milovníka histórie a architektúry, že brutálne, akože takéto opevnenia ja som ešte nevidel. Že tie mestské hradby boli obrovské, to máš na deň ako takú mestskú turistiku. To je taký iný druh turistiky, ale ja by som povedal, že úplne v pohode v tom meste vieš po tých hradbách nachodiť 15 až 20 kilometrov. Tak to je lepšie. To je inak viac ako Dubrovnik, sa mi zdá, lebo Dubrovnik je známy tými hradbami, kde chodia davy turistov, tak toto je ešte že väčšia sila. Väčšie, akože sú rozsiahlejšie tie hradby. Hej. Áno, nie je to ako Dubrovnik, že vieš takýto okruh robiť povrcholetých hradieb, ako tam vieš do kolečka prejsť celé. To máš pravdu. Nie je to až také, ale to ako schádzaš k rieke, hej, potom ideš zase hore, máš tam strašne veľa tých strielní, hej, že ako sa oni bránili a je to, že fakt toto mesto odporúčam, že keď niekto chce, aj keby sa nechce ísť do prírody zrovna, že len by ho zaujímalo mesto, tak toto je jedna akože stop destinácií a za mňa bolo kľudne na 2 dni sa dá prejsť, pekné múzea, veľmi veľa sa dozvieš, bohaté mesto. Ja som sa tiež tam dočítal, tiež som myslel, že však jasné, však sú bohatí, lebo však sú v centre EÚ a na tom teda akože vyrižovali, ale tá realita je taká, že oni boli bohatí už od nepamäti, áno. Lebo sa sústredili na obchod, hej, mali tam veľké trhy a už tých panovníci od dávnych časov proste oni mali také ne že moto, ale proste dbali na to, aby sa cítili bezpečne. Hej, čiže oni už ich, jak prichádzali na ich územie, oni už ich vojaci sprevádzali až do mesta tých obchodníkov, aby mali bezpečie a tam potom sa nebáli tí Frankovia z jednej strany, tie Hanzi z nemeckej strany, hej, a Holanďania z hora, tak sa nebáli tam obchodovať. Hej, a na tom oni vlastne rižovali. Obrovské hradby postavili, lebo tam bolo bezpečné prostredie na obchodovanie. Hej, takže mňa toto zaujalo, že teda krásne historické staré mesto a doplnené asi nejakou takou vkusnou modernou architektúrou. Áno. Samozrejme pre našinca je to drahšie ako u nás, hej, ale zase poviem to tak, nie je to zase, jak som spomenul, to Švajčiarsko, nie je to až tak ako Švajčiarsko, čiže možno ceny rátajte ako v reštaurácii, tak 1,5 násobok našich cien. Hej, čiže je to drahšie, ale dá sa tam ako prežiť. No, poviem ti, mňa si dostal celkom na túto ponuku, hlavne teda Luxemburska, ak si mám vybrať z celého Beneluxu. Áno. Možno aj preto, že som tam nebol, teda že poznám Holandsko, poznám Belgicko, bol som v Bruseli, v Amsterdame, ale že až som tak prekvapený, že tak krásne mesto v kombinácii s naozaj peknou prírodou. Kúsok odtiaľ, áno. Tak pre mňa je mimoriadne atraktívne z pohľadu, že idem sa tam pozrieť na nejaký predĺžený víkend. Je to akože dobrý plán? Áno, podľa mňa hej, lebo ja som tam takto presne som si to naplánoval na 4 dní, čo je podľa mňa celkom že fajn, ideál. Ešte raz, že tá logisticky, že mal si to na 4 dní s príletom, išiel si letecky? Áno, ale myslím, že mám pocit, že to bolo 4,5 dňa. 4,5 dňa, ale že teda letíš do Luxemburgu priamo? Dalo by sa ísť autom, ale naozaj je to podľa mňa okolo 9-10 hodín z Bratislavy. Hej, čiže to máš jeden deň celý zabitý. No v podstate hore dole to máš v podstate 2 dní. Hej, takže ja to osobne neodporúčam, ale tak keď niekto má rád jazdenie autom, ja nie, tak nech sa páči, ale letecky to je 1,5 hodina, 3/4. Takže prílet do Luxemburgu, tam si požičiavaš auto,
Áno, my sme si dokonca ani už v meste nepotrebuješ auto, hej, že my sme si ho len na tie presuny, na tie 3 vrcholy požičali na 2 dní a požičali sme si ho na ten presun tomuto Mullertal Trail za k tým hradom. Hej, ale už mám teraz takú tú predstavu, že pre ľudí, a to už sa teda môžeme blížiť k odporúčaniam, kto by si to chcel spraviť, pre ľudí, ktorí si to chcú spraviť ako víkendový výlet a chcú spojiť teda, že 3 najvyššie vrcholy Beneluxu. Áno, Mullertal. Tak je vhodné ísť teda do Luxemburgu. Áno. Tam si prenajať auto, prejsť si proste tie 3 vrcholy. Áno. Ale pre niekoho, koho toto až nezaujíma, že nechce si zbierať tieto kuriózne vrcholy, ale chce si užiť práve to Luxembursko, ktoré bolo z nášho pohľadu teda najviac atraktívne, ten pokojne môže sa aj spoliehať na mestskú dopravu. Úplne, presne tak, nepotrebuješ vôbec auto. To auto bolo potrebné len na tú logistiku medzi tými 3 vrcholmi. Hej. Reálne inak by som nepotreboval, lebo ty sa vieš do Echternachtu alebo do Mullertalu, hej, dostať v podstate prímestskou dopravou. Hej. Takže to je to určite. Napríklad aj z letiska do centra ide autobus, hej, ktorý je zadarmo. Ja som sa tam dožadoval platenia teda, že chcem zaplatiť si lístok a vodič ma posiela, že mi zaj si sadnúť, toto je ako zdarma, hej. Celá ako MHDčka. Hej, čiže super tip na taký nabitý štvorňový výlet. Áno, pokiaľ ti stačí 1-2 dní na Mullertáli, tak áno, pokiaľ by si chcel tých Mullertálov, že všetkých si prejsť a že si takýto veľký chodiec a máš rád prechádzku v lese, viem si predstaviť, že aj v lete tam nie je tak strašne teplo, lebo je to také schované. Takže tam vieš aj 5-6 dní ako vybuchať. 5-6 dní spraviť v Luxembursku tým, že turistikuješ po peknej prírode. Áno, ale také lesnej. Nie je to proste Fatra, sú to Vysoké Tatry, to si povedzme. Hej. Je to taká lesná turistika. No. Hej, no a za mňa to je tým pádom aj pekné odporúčanie pre našich poslucháčov, čiže nájde sa tam prakticky hocikto, aj ten, ktorý si zbiera vrcholy, ktorý si chce odškrtnúť za možno rekordný čas v Európe. Áno, určite 3 štáty. Za 2 hodiny 3 štáty, 3 najvyššie vrcholy 3 štátov, tak je to super tip. Ale aj pre tých, ktorí naozaj že nepotrebujú takúto zbierku, ale chcú ísť s rodinou na nejaký pekný, naozaj že pekný turistický výlet, spojený aj s mestom. Hory a mesto, pekná kombinácia. Tak Luxembursko sa oplatí vyslovene. Podľa mňa je to akože super tip a ja by som do toho išiel. Takže čakám, kedy mi dáš nejakú informáciu, že už si bol a som zvedavý na fotky. No ja čakám, kedy prídeš za mnou s tým plánom, že ideme tej Mullertal Challenge, že ideme proste spraviť 3 všetky okruhy za jeden deň. Možno založíme novú tradíciu, lebo to ešte myslím, že nie je tam, ak možno takéto čo nemajú. Prezistím si, no to je bolo zaujímavé, lebo áno, je to okolo 110 km dokopy. Ja už keď ťa poznám, ty keď zistíš, že takýto projekt nie je, tak to už musíme spraviť. Áno, budeme prví, hej, že implementujeme do Luxemburska našu Trnavskú stovku, alebo hej, takúto Echternachskú Mullertalskú stovku. Dobre, nechajme naše plány bokom, čiže Luxembursko super, odporúčame obidvaja, teda ja som tam ešte nebol, ale z tvojho rozprávania veľmi by som sa tešil a namotal si ma, čiže rád si to pozriem. No a verím, že našich poslucháčov sme zaujali tiež. Áno. Takže toto je Robo a Mišo z podcastu To je vrchol a my sa počujeme niekedy inokedy pri ďalších horských témach. Čaute.